že bol som kedysi aktívny športovec, už nie som. Celé detstvo a dospievanie som aktívne športoval. Teraz už mi na to nevychádza čas a neviem si ho nájsť. Potom som objavil elektrobicykel vďaka priateľom a má to pre mňa úžasnú výhodu a úžasný zmysel, pretože si dokážem urobiť aj so svojou slabšou kondičkou perfektný výlet do prírody, ktorý ma nerozbije na rešeto a dokážem potom ešte aj doma fungovať, keď sa vrátim. To je obrovská výhoda. Druhá výhoda je, že dokážem ísť aj s priateľmi, ktorí sú aktívni športovci a chodia proste poriadne trasy po Karpatoch a ja by som ináč s nimi mohol ísť tak možno prvých 100 metrov. Takto si to s nimi viem dať ako zmysluplný výlet spolu ako partička. Takže pre mňa je to úžasná vec, ten elektrobicykel. E-bike. Elektrobicykle pre vás.